na západnom Slovensku máme sneh. Inak všimli ste si to? Na západnom Slovensku, keď vládol Igor Matovič a títo, ktorí tam vládli, ani len na Vianoce sneh sme nemali. Slovenky a Slováci. Chlieb náš každodenný daj nám dnes. By malo znieť každý deň. A tiež ďakujeme, že sme tu, že dýchame. Ak je rodina spolu a všade vládne pokoj, pohoda a viera, že všetko je ako má byť, nezáleží, či sme oslavovali zimný slnovrat Sviatok Slovanov, alebo máme len sviatočný večer pri štedrovečernom stole. Odvšadiaľ znie, že treba akceptovať inak. Snažíme sa, každý ako vie. Niečo sa dá akceptovať, iné nie. Slovenky a Slováci. Rozmýšľal som, ako by mali teda vyzerať také progresívne Vianoce. Tak samozrejme, mali by to byť Vianoce bez stromčeka, pretože keď vy rúbete stromček, tak je to zlé. Mali by byť bez kapra a na večeru by malo byť nejaké dobré červy. Videli sme to, oni to tak chcú, oni by to tak chceli. A samozrejme by som aj odporúčil čo najmenej dýchať, pretože ľudia, keď dýchajú, tak vylučujú oxid uhličitý a tým taktiež poškodzujú planétu. Takže ja by som im to obmedzil na dýchanie čo najmenej. Kam sa hrabe investigatívne Slovenky a Slováci. Maria, grazia plena.